Vyhadzujete peniaze von oknom a obviňujete z toho Google Ads, ale pravda je taká, že ak vám zákazník pošle dopyt a vy mu nezavoláte do hodiny, tak tú reklamu ste ani nemuseli platiť. Ten človek už dávno hľada niekoho iného, aby ste práve zaplatili za kontakt pre vašu konkurenciu. Dnes vám ukážem 7 najdrahších chýb v Google Ads účtoch, ktoré vás stoja 1000 eur a garantujem vám, že aspoň jednu z nich robíte práve teraz. Som Denis Galbavý a spravujem Google Ads tak, ako keby som ich platil ja. Mojím cieľom nie sú prázdne kliky, ale reálne peniaze na vašom účte. Schválne. Ak sa v niektorých z týchto chýb počas videa nájdete, napíšte mi. Aspoň budem vedieť, koľkým z vás som pomohol a zachránil rozpočet. Ideme na to. Chyba číslo 1. Google je slepý. Ja osobne nespustím kampaň, kým nie je nastavené správne meranie. S touto chybou sa stretávam ešte aj dnes. Merania buď nie sú nastavené vôbec, alebo je konverzia nastavená ako návšteva webu, scrollovanie stránky. Jedinou výnimkou môže byť pre malé účty, kde by sa dali tieto mikrokonverzie použiť. Ak nemeriate presný nákup v eurách, alebo reálne odoslané formuláre a telefonáty, Google strieľa naslepo vaše peniaze do tmy. Ak nekrmíte algoritmus čistými dátami o tom, čo je pre vás skutočný predaj alebo dopyt, radšej tie kampane rovno vypnite. Nosia vám len zvedavcov. Chyba číslo 2. Lokálna pasca. Máte lokálnu firmu napríklad v Bratislave? Google vám v nastaveniach automaticky zaškrtne, že chce reklamu ukázať komukoľvek, kto o Bratislavu prejavili záujem. Výsledok? Klika na vás aj človek z Košíc, ktorý si včera pozeral fotky hradu. Ak sa tomuto chcete vyhnúť, okamžite to prepnite na možnosť pravidelne prítomný v lokalite, inak platíte za turistov. Mimochodom, toto je taká čistá zlodejina, že som si naprogramoval vlastný skript, ktorý ma okamžite upozorní, ak sa klientová reklama zobrazuje mimo jeho mesta, príde mi automaticky upozornenie do mailu. V niektorom z ďalších videí vám tento skript dám k dispozícii úplne zadarmo, takže určite dajte odber, aby vám to neušlo. Tretia chyba je čistá zlodejina rozpočtu. Keď zakladáte vyhľadávaciu kampaň, Google vám nenápadne vnúti aj tzv. Obsahovú sieť. Vaša seriózna reklama sa potom zobrazuje v detských hrách na mobile, kde na ňu 5-ročné deti klikajú omylom pri hraní. Zatiaľ čo vy za každý takýto klik platíte. Toto políčko vždy nechávam prázdne, vy chcete ľudí, ktorí vás aktívne hľadajú, nie deti, ktoré sa hrajú. Chyba 4. Automatické aplikovanie odporúčaní od Google. Ak toto povolíte, doslova dávate Google kľúč od vašej peňaženky. Pustili ste si líšku do kurníka. Algoritmus vám bude sám meniť texty, pridávať hlúpe kľúčové slová a potichu zvyšovať rozpočty. Pamätajte na jedno, Google nie je váš kamarát. Google chce zarobiť peniaze svojim akcionárom, nie pre vás. Okamžite túto automatiku vypnite a majte kontrolu nad každým 1 eurom vo vašom účte. 5. chyba. Máte drahú a skvelú reklamu, ale web, ktorý vyzerá ako z roku 2005. Neházte zlý web drahšou reklamou. Najprv opravte tieto 3 diery v lodi, až potom do nej lejte palivo. Skontrolujte si tieto 3 veci. Poprvé, načíta sa web do 3 sekúnd a je do 3 sekúnd jasné, čo robíte? Po druhé, je tam okamžite viditeľné tlačidlo kúpiť, zavolať alebo klik na formulár? Po tretie, sú tam recenzie a výsledky vašej práce, aby vám zákazník uveril? Ak ľudia po kliknutí na reklamu nenájdu odpoveď, okamžite odchádzajú ku konkurencii. Je to samozrejme oveľa viac, čo by mal mať kvalitný web, preto mi pošlite odkaz na váš web a ja vám poviem, čo by som na ňom vylepšil. 6. chyba je voľná zhoda kľúčových slov. Ak predávate luxusné kožené sedačky a nastavíte voľnú zhodu, Google vašu reklamu veselo ukazuje aj niekomu, kto hľadá napríklad ako vyčistiť starý gauč. Aby bolo jasné, voľná zhoda je skvelý nástroj, ale len vtedy, ak máte veľký účet, desiatky až stovky konverzií mesačne a idete na smart stratégiu ako cieľová cena za akvizíciu alebo cieľová návratnosť target ROAS. Pri menších účtoch na začiatku používajte len presnú alebo frázovú zhodu. Buďte ostreľovač, nie niekto, kto strieľa vodu z hadice do vetra. Posledná 7. chyba je ego copywriting. Budem úprimný, nikoho nezaujíma, že ste na trhu už 20 rokov. Zákazníka nezaujíma vaša tradícia, zaujíma ho len to, čo je jeho aktuálny problém. Namiesto textu napríklad sme inštalatéri s 20-ročnou praxou, napíšte prasknuté potrubie, sme u vás do hodiny. Prestaňte v textoch reklám hovoriť o sebe, o svojom egu, začnite hovoriť o konkrétnom riešení pre zákazníka. A tu je sľubovaný bonusový tip. Najväčšia chyba, ktorá sa vôbec netýka Google Ads, ale priamo vášho biznisu. Pomalé kontaktovanie zákazníkov. Stretávam sa s tým príliš často. Reklama beží, web funguje, zákazník vám odošle dopytový formulár, nechá telefónne číslo a vy sa mu možno ozvete o 3 dní alebo o 2 týždne. Ak predávate služby a príde vám dopyt, musíte klienta kontaktovať čo najskôr, ideálne do 1 hodiny.
tento človek má problém tu a teraz. Ak mu nezavoláte vy, zavolá ďalším 5 firmám, ak sa mu ozvete o týždeň, je už dávno neskoro. Neobviňujte reklamu, že vám nosí nekvalitné kontakty, ak ich vy sami necháte vychladnúť. Tak čo, v koľkých chybách ste sa dnes našli? Ak chcete, aby som sa na váš Google Ads účet pozrel ja a na rovinu vám povedal, kde vám momentálne utekajú peniaze, kliknite na link dole pod videom. Ponúkam vám 30 minútovú konzultáciu zadarmo, žiadne omáčky okolo, len tvrdé dáta a stratégia na mieru. Vidíme sa na kole. Čau.